Aj tento rok predvečer Sviatku práce v Sobranciach patril jednej z najobľúbenejších jarných tradícií – stavaniu mája. Okrem pestrej dávky folklóru tu tentoraz posadili aj novú čerešňu. 71. výročie od skončenia druhej svetovej vojny si v meste pripomenuli pietným aktom kladenia vencov pri pamätníku vojakom Červenej armády. Či už na ochranu príbytku pred zlými duchmi a chorobami, alebo ako symbol toho, že v dome je dievča súce na vydaj. Stávanie májových stromčekov patrí k našim najkrajším a najobľúbenejším jarným tradíciám. Podobne ako v iných mestách a na dedinách, aj Sobrančania sa pri tejto milej tradícii stretávajú v predvečer Sviatku práce 30. apríla. Táto tradícia dlhodobo pretrváva v našom meste už od nepamäti. Neviem presne od ktorého roku, ale je to stále taká tradícia, že sa rozdávajú ľuďom buchtičky, ponúkne sa po poháriku, postaví sa maj. Maj vlastne dlhodobo je to mesiac lásky, zdravia, je spájaný ako maj so stromčekom a tento strom zvykne stále byť buď smrek, borovica alebo breza. Myslím si, že v našom meste táto tradícia dlho pretrváva aj bude naďalej pretrvávať. Viem, že v našom meste, aj tak v ostatných mestách, je tento máj vlastne venovaný ženám, dievčatám, vlastne životu, keďže oni sú nositeľkami života. Aj keď dnes v mestách a na dedinách staviame máje v závere apríla, nebolo tomu vždy tak. Podľa etnológov sa máje na našom území stavali hneď v niekoľkých dátumoch. Okrem 1. mája aj na Turice a na Jána, keď sa pálili jánske ohne. Prvá zmienka o stavaní májov pochádza už z roku 1255 z Nemecka, kde obyvatelia stavali máje pred domami bohatých mešťanov. Neskôr sa táto tradícia rozvinula o stavanie stromčekov pred domom obdivovaného dievčaťa. V 15. storočí bolo postavenie mája znakom vážneho záujmu o dievča. Za určitých okolností mohlo nadobudnúť dokonca aj právny význam. Svedčí o tom rozhodnutie cirkevného súdu v Čechách, ktorý v roku 1422 uznal právoplatnosť manželstva na základe sľubu lásky a vernosti a postavenia mája. Ja som rastol na Sobranecku, rastol som v dedinke Baškovce a mal som tam kopec dievčat, ktoré sa mi páčili. A každej jednej som stával mája. Nikdy som si nevedel vybrať dievča, tak som radšej stával, aby sa nehnevali všetkým. Bola jedna skvelá partia a každej sme postavili mája a mám na to neskutočné spomienky. Dnes sa stávanie mája neodmysliteľne spája aj s pestrým kultúrnym programom. Mesto zvykne každoročne pozývať rôzne folklórne zoskupenia z nášho regiónu, ktoré tu predtým neboli, aby svojim obyvateľom ponúklo pestrú paletu umeleckých vystúpení. Tentoraz sa Sobrančanom predstavila folklórna skupina Tarnavčan. Priestor na pódiu dostali už tradične aj domáci folklóristi. Spevom obľúbených ľudových piesní sa predstavila novovzniknutá skupina Sobrančanka a krásu zemplínskych krojov a tancov predviedli tanečníci zo súboru Viničiar, ktorý pôsobí pri základnej umeleckej škole v Sobranciach. Náš folklórny súbor Viničiar má vo svojom repertoári tance a piesne väčšinou zo zemplínskeho regiónu alebo zo šarišského, ale tiež máme aj miavu, ktorú môžete vidieť aj dneska na slavnostiach stavania maja. A prezradil by som asi to, že v júni náš súbor spolu s ľudovou hudbou Magočky odchádza na zahraničný medzinárodný festival do Česka, kde budeme prezentovať našu kultúru a budeme tam prezentovať aj naše zvyky, napríklad stavanie maja, alebo jeden zvyk, ktorý chceli, aby sme im ukázali, ako sa čepčí u nás na svadbe. Novinkou počas tohtoročných oslav stavania mája v Sobranciach bolo sadenie čerešne. Podľa zvyklostí by mala byť každá žena na 1. mája poboskaná pod rozkvitnutou čerešňou. Naše staré mamy pripisovali prvomájovému bosku veľkú dôležitosť, či dokonca magické účinky. Dievča, ktoré dostane bosk pod kvetmi čerešne, by malo mať dostatok lásky počas celého roka. Keďže v Sobranciach doteraz takáto čerešňa chýbala, mesto sa rozhodlo jednu takú zasadiť. Novinkou pri stavaní dnešného mája bolo to, že sme zasadili rozkvitnutú čerešňu, ktorá mnohým Sobrančanom chýbala hlavne na 1. mája, lebo povera, alebo tradícia hovorí, že treba dať na 1. mája bosk pod rozkvitnutou čerešňou človeku, ktorého máme radi, ktorého milujeme. Vraj tento bosk má
veľkú moc, veľkú silu a mal by zabezpečiť trvalosť lásky. Že vyhoveli sme tým Sobrančanom, ktorým táto čerešňa v Sobranciach chýbala a som veľmi rád, že pod touto čerešňou som prvý bosk dal ja práve svojej manželke. A môjim prianím je, aby som sa tu takto znovu stretol o 50 rokov so Sobrančanmi, so mojou manželkou, ktorej znovu po 50 rokov by som ten bosk plný lásky mohol dať. Máj je jedným z najromantickejších mesiacov, plný romantických zvykov a prejavov lásky. Preto ak ste tento prvomájový bosk pod rozkvitnutou čerešňou zmeškali, dobrá správa je, že kvôli nemu už nemusíte nikam chodiť, pretože čerešňový stromček odteraz zdobí aj centrum mesta v Sobranciach. 8. mája tohto roku sme si pripomenuli 71. výročie ukončenia druhej svetovej vojny a tým aj oslobodenie našej vlasti spod nadvlády fašizmu. V Sobranciach si tento deň už tradične niekoľko rokov po sebe pripomínajú spoločnou pietnou spomienkou, položením vencov k pamätníku vojakov Červenej armády. Spomienka na túto významnú historickú udalosť sa konala pod záštitou okresného úradu v Sobranciach, mesta Sobrance a oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Sobranciach. Bolo tam kopec detí, kvôli týmto deťom sa robia tieto akcie, aby pamätali, pretože vidíte, že zmáha sa fašizmus. Máme veľa hnedej farby všade v Európe, aj v národných parlamentoch a myslím, že musíme si tieto veci pripomínať, pretože o tom to je. Keď sa nebude hovoriť o týchto veciach, pôjdu do zabudnutia a tie milióny obetí a tisíce ľudí, aby nezomierali, aby to nebolo zbytočné, tak musíme o týchto veciach ďalej hovoriť. Medzi účastníkmi spomienkového stretnutia, na ktorom participovali aj príslušníci 22. mechanizovaného práporu Michalovce, nechýbali predstavitelia štátnej správy a samosprávy, ale predovšetkým priami účastníci bojov druhej svetovej vojny, ktorí sa s nami podelili o svoje spomienky na toto vojnové obdobie. Sovietské vojska prišli tak húževnato, že sme boli prekvapení, pretože bola mokrá jeseň. A išli od Remed k Iňačovcem, od Reviš tomuto po vode, po tomto. A pamätám sa, otec bol starosta, že všetky páry koní, ktoré boli v tom čase k dispozícii, museli a s radosťou pomáhali preťahnuť techniku. Po blate takom, to nebolo zvykom. Naši otcovia do minometu 120 zaprahovali 3 pary koní, aby rýchle armáda išla. Bol som prekvapený, pretože, hovorím, otec bol starosta, že jak u nás sa schádzali oficeri vysokí a hlavne, jak ten národ náš prijímal tých sovietských vojakov. S takou úctou, s takou láskou a bol ochotný urobiť akékoľvek kroky pre to, aby Červená armáda postupovala. Súčasťou spomienkového stretnutia je každoročne aj oceňovanie osobností Slovenským zväzom protifašistických bojovníkov. Tento rok si medailu ministra obrany Slovenskej republiky prevzal aj podplukovník Tomáš Glezgo, ktorý pôsobí ako riaditeľ hraničnej a cudzineckej polície v Sobranciach. Bol ocenený za jeho prácu, ktorú vykonáva prospech Slovenskej republiky, nielen prospech Sobranec, prospech Slovenskej republiky, kde chráni našu hranicu proti iným ľuďom nežiaducim pre vstup na naše územie. Pri ďalších príležitostiach oceníme iných ľudí, ktorí sú tu a hlavne tých, ktorí sa dožívajú už svojich vysokých jubileí. A to hlavne tých 80-90 ročných, ktorí prežili si útrapy vojny a možno, že za celú dobu svojej existencie, odkedy boli vo Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov, neboli ocenení možno, že ničím. Dnes bolo veľakrát povedané, budúcnosť je determinovaná minulosťou. Je naivné myslieť si, že existujú výnimky. Preto ma takýto prejav uznania od takéto inštitúcie veľmi teší. Vzhľadom na to, považujem to za uznanie práce nielen mňa a predovšetkým mojich kolegov a uznanie od organizácie, ktorej život je jasným dôkazom toho, že história je stále prítomná, je stále tu. Ma teda mimoriadne teší. Takže týmto by som sa chcel
tejto inštitúcii poďakovať a povedať ešte raz ďakujem. Oslobodenie mesta Červenou armádou si pripomínajú Sobrančania preto, aby nezabudli na oslobodenie od fašistov, ktorí ničili ich mesto a zamínovali veľa budov. Vojaci tejto armády hľadali míny a zdevastované mesto opätovne obnovili. Udalosti, ktoré sa tu odohrali pred viac ako 70 rokmi, sú aj vďaka takýmto pietným spomienkam stále živou históriou našich dejín, ktorá nám pripomína odkaz padlých bojovníkov za našu slobodu. Tvorivé dielne na prvej základnej škole v Sobranciach v rámci projektu Partnerstvo hlinou spečatené. Najdôležitejšie témy z rokovania poslancov mestského zastupiteľstva a tiež výchovný koncert základnej umeleckej školy a jej hostí z Českej republiky. Aj to je ponuka tém Sobranského magazínu, ktoré pre vás pripravujeme už na budúce. Dovidenia.